Vítajte. Dnes sa ponoríme do ruského makroregiónu. Obrovského priestoru, ktorý sa ťahne cez 11 časových pasiem a spája Európu s Áziou. Kedysi bol súčasťou jedného celku, Sovietskeho zväzu. Dnes tu nájdeme zmes samostatných štátov, z ktorých každý píše svoj vlastný príbeh. No napriek hraniciam a zmenám zostáva niečo spoločné. Historické väzby, kultúrna pamäť a geografická prepojenosť, ktorá tento priestor stále drží pohromade. Začneme prírodnými faktormi. Ruský makroregión predstavuje krajinu extrémov. Od mrazivej tundry na severe až po horúce oblasti pri Kaspickom mori na juhu. Sprevádza nás tu silné kontinentálne podnebie, ktoré prináša dlhé drsné zimy s teplotami klesajúcimi až po minus 50 stupňov Celzia vo východnej Sibíri a naopak horúce suché leto, kde teploty často presahujú 40 stupňov. Z geografického hľadiska je tento región jedinečný. Od severu na juh sa menia prírodné pásma od arktickej tundry cez husté tajgy až po stepy a polopúšte. Príroda tu pôsobí surovo a často nehostinne. Rozsiahle plochy Sibíry sú pokryté permafrostom, trvalo zamrznutou pôdou, ktorá je pre výstavbu infraštruktúry obrovskou výzvou. Tento trvalý ľad navyše pri oteplovaní klímy predstavuje environmentálnu hrozbu, keďže jeho topenie uvoľňuje obrovské množstva metánu, silného skleníkového plynu. That's a pure ice. 50% of the sediments is not carbon, it's ice. And ice is melting rapidly. Ice is mixing with these sediments and turning them into mud, and all this slide down. Ice is causing ground depressions. And that's why this permafrost is dangerous. Not only about carbon. Carbon, which is 40 meters below, who cares? It will thaw for millennia and millennia and millennia. Ice will make it melt much, much faster. Na severe, v blízkosti severného pólu, sa nachádzajú oblasti, ktoré nie sú len vedeckým fenoménom, ale čoraz viac aj strategickou zónou kvôli bohatým ložiskám nerastných surovín a novým obchodným cestám, ktoré sa otvárajú v dôsledku topenia ľadovcov. Napríklad taká hodvábna cesta bola stará obchodná trasa, ktorá spájala Čínu s Európou. Po tejto ceste sa prepravovali rôzne tovary, najmä hodváb, ale aj korenie, šperky či porcelán. Cesta prechádzala cez Strednú Áziu a mestá ako Samarkand, Buchara a Chiva boli dôležitými zastávkami. Tieto mestá boli bohaté, plné obchodníkov a kultúry. Hospodársky je tento región obrovským skladom prírodných zdrojov. Nachádza sa tu ropa, zemný plyn, uhlie, drevo. Tieto nerastné suroviny sú základom ruskej ekonomiky. Najvzácnejším pokladom je však zlato. Krajina patrí medzi špičku svetovej produkcie a exportu tohto drahého kovu. Ten sa však ukrýva v ťažko dostupných a ekologicky citlivých oblastiach Sibíry a ďalekého východu, čo výrazne komplikuje jeho efektívne využitie. Taktiež sa kladie veľký dôraz na výrobu lietadiel a vojenskej techniky, čo odráža silnú úlohu zbrojárskeho sektora v krajine. Pokračujeme službami, konkrétne dopravou. Veľmi dôležitá je železničná doprava. Najznámejšou trasou je Transsibírska magistrála. Transsibírska magistrála, najdlhšia železnica na svete. Spája Moskvu s Vladivostokom a meria viac než 9000 km a prechádza až cez 8 časových pasiem, čím umožňuje prepravu ľudí aj tovaru cez obrovské vzdialenosti a slúži ako spojenie medzi Európou a Áziou. Významnú úlohu zohráva aj letecká doprava. Najväčšou ruskou leteckou spoločnosťou je Aeroflot, známa svojou históriou a aj veľkosťou flotily. Ďalšími aerolinkami sú napríklad S7 Airlines a Pobeda, ktoré zabezpečujú vnútroštátne aj medzinárodné lety. Dôležité sú aj námorné prístavy, najmä tie v Čiernom a Tichom oceáne. Umožňujú export tovaru, ako sú ropa, plyn či drevo, do celého sveta. Námorná doprava však čelí problémom s prístavmi zamrznutými počas dlhých zim. A sibírske rieky sú splávne len pár mesiacov v roku, často predstavujúce jediné spojenie. Medzi hlavných obchodných partnerov Ruska patria Čína, Turecko, India, krajiny Európskej únie ako Holandsko a Nemecko. Ak chceme porozumieť dnešnému Rusku, musíme sa najprv pozrieť do minulosti. Príbeh začína v Kyjevskej Rusi a v oblasti dnešnej Moskvy. To bola koľiska východných Slovanov. Carské Rusko postupne rástlo
a rozširovalo svoje územie. Nielen prirodzene, ale aj silou. Smerovalo na východ a do Strednej Ázie, kde sa spolu s vojskami šírila aj ruština, pravoslavie, cyrilika a ruský kultúrny vplyv. Dá sa povedať, že si budovalo vlastné vnútrozemské impérium. Zásadný zlom prišiel v roku 1917 počas Októbrovej revolúcii, keď sa k moci dostali bolševici na čele s Leninom. Vznikol Sovietsky zväz. Štát, kde sa všetko riadilo centrálne. Majetky sa znárodnili a štát sa stal všemocný. Po druhej svetovej vojne sa SSSR stal jednou z dvoch superveľmocí. Oslobodzoval Európu, ale ju aj podmanil. Začalo sa obdobie studenej vojny, ktoré výrazne formoval Stalin. Jeho režim bol tvrdý, represívny a nebezpečný. Kto nesúhlasil, často skončil v gulagoch, pracovných táboroch, ktoré sa stali symbolom strachu. Posielali tam politických väzňov, odporcov režimu, roľníkov, ale aj úplne nevinných ľudí. Väzni pracovali v krutých podmienkach, často v mraze, v hlade a hlavne na Sibíri. Mnohí tam zomreli a celé to slúžilo ako nástroj na udržiavanie totálnej kontroly. V 70. a 80. rokoch začala ekonomika silno stagnovať. Nespokojnosť rastla. Michail Gorbačov sa pokusil o reformy, perestrojku a glasnosť, no tie napokon viedli k rozpadu SSSR. V roku 1991 sa rozpadlo na 15 samostatných štátov. Ideme dneska variť sirníky. To je tradičné ruské, ale aj ukrajinské jedlo, alebo dezert. A potrebujeme na to 500 g tvarohu, potom 100 g múky, jedno vajce, sladidlo, lebo máme fit verziu, vanilkový cukor, práškový cukor, lebo normálny doma nemáme, a olej na smaženie. olej v spreji s príchuťou maslovou. Čo máme ešte na hlavách? Áno. Na hlave teda máme klasický, tradičný kyrgyzský doplnok. Sú to kyrgyzské čapice, donesené originál z Biškeku. Začneme demografickou štruktúrou. A postsovietská demografická štruktúra je veľmi zaujímavá. Vlastne ruský makroregión sa delí na dve časti. Jedna je slovanská časť, kde prevládajú Rusi, Bielorusi a Ukrajinci. A prevláda tam pravoslavná viera. A na druhej časti máme turkické národy. Tak v Rusku žije najviac obyvateľov z celého tohto priestoru. Väčšinou tvoria Rusi, ale štát je multietnický. Nájdeme tu Tatárov, Baškircov, Čečencov, Jakutov a mnoho ďalších menšín. V Zakaukazsku sa to opäť mení. Arménsko je takmer homogénne arménske a silne kresťanské. Gruzínsko má rôznorodé regióny a národnosti, napríklad Abcházcov a Osetov. A Azerbajdžan je turkický, väčšinou moslimský štát so šítskou väčšinou. Napätia medzi týmito národmi, najmä medzi Arménskom a Azerbajdžanom, sú prítomné dodnes. Potom je to Stredná Ázia, ktorú tvorí 5 bývalých sovietských republik. Kazachstan, Uzbekistan, Turkmensko, Tadžikistan a Kyrgyzsko. V týchto krajinách žijú najmä turkické národy, ako sú Kazachovia, Uzbeci, Turkmeni a Kyrgyzi. Pričom Tadžici sú výnimoční. Majú perský pôvod a ich jazyk je príbuzný perštine. Kazachstan je najväčšou krajinou regiónu a 9. najväčšou na svete. Zaujímavosťou je, že hlavné mesto Astana vyrastlo doslova na stepi a pôsobí veľmi moderným dojmom. Krajina má obrovské zásoby ropy a plynu a zaujíma strategickú pozíciu medzi Ruskom a Čínou. Uzbekistan je známy svojimi starobilými mestami ako Samarkand a Buchara. Je to krajina s bohatou islamskou architektúrou a tradíciami, no zároveň s autoritárskym režimom, ktorý sa len pomala otvára svetu. Turkmensko patrí medzi najuzavretejšie krajiny sveta.
je známe branou do pekla, čo je obrovský kráter so spalujúcim plynom v púšti Karakum. Krajinu dlhé roky viedol excentrický prezident, ktorý si dal postaviť zlatú sochu samého seba. A Tadžikistan je najchudobnejšou krajinou regiónu, no zaujíma svoju dramatickou horskou krajinou. Až 93% územia tvorí hornatý terén. V minulosti tu prebehla občianska vojna. Kyrgyzsko je známe svojou prírodou, jazerami a nomadskou kultúrou. Jezero Issyk-Kul je jedným z najväčších horských jazier na svete. Toto je Issyk-Kul, jedno z najväčších jazier v Strednej Ázii. Почему вы сегодня? С мясом 85, с картошкой есть. Kyrgyzsko patrí medzi demokratickejšie krajiny v regióne a má silnú tradíciu kočovnického spôsobu života. Islám je v týchto krajinách základom kultúry. A čo je zaujímavé, všetky tieto štáty majú veľmi mladú populáciu a na rozdiel od mnohých európskych krajín ich počet obyvateľov stále rastie. V celom regióne existujú veľké rozdiely medzi mestom a vidiakom. Čo sa týka životnej úrovne, aj prístupu k vzdelaniu či zdravotnej starostlivosti. Urbanizácia je najvyššia v Rusku a na Ukrajine, a naopak v Strednej Ázii je výrazne nižšia. Po rozpade Sovietskeho zväzu v roku 1991 vznikli v niektorých bývalých republikách napäté situácie, ktoré často viedli k ozbrojeným konfliktom alebo k vzniku samozvaných republik. Väčšinou išlo o územie s národnostne zmiešaným obyvateľstvom, kde sa jednotlivé skupiny nechceli podriadiť novej vláde alebo chceli zostať bližšie k Rusku. Náhorný Karabach je horský región, o ktorý dlhodobo súperí Arménsko a Azerbajdžan. Hoci oficiálne patrí Azerbajdžanu, väčšina obyvateľstva boli Arméni. Po rozpade ZSSR sa tam pokúsili vytvoriť nezávislý štát, Republika Arcach, čo viedlo k prvej vojne v 90. rokoch. Nasledovalo niekoľko rokov neistoty, až kým v rokoch 2020 a 2023 nedošlo k novým bojom. Azerbajdžan získal územie späť, 10 000 Arménov ušli a Republika Arcach zanikla. V Gruzínsku sa oddelili regióny Abcházsko a Južné Osecko. V roku 2008 tam vypukla krátka, ale intenzívna vojna medzi Gruzínskom a Ruskom. Odvtedy sú tieto regióny pod kontrolou proruských separatistov a ruských vojakov, aj keď ich väčšina sveta považuje za súčasť Gruzínska. V Rusku samotnom došlo k dvom veľmi krvavým vojnám v Čečensku. Čečenci sa snažili o nezávislosť, ale Moskva to odmietla a brutálne zasiahla. Mesto Grozny bolo po vojnách takmer úplne zničené. Dnes Čečensko vedie proruský vodca Ramzan Kadyrov, ale situácia tam ostáva napätá, najmä pre autoritárskú vládu a porušovanie ľudských práv. Násilie sa prenieslo aj do susedného Dagestanu, kde sa objavujú extrémistické skupiny a snahy o odtrhnutie. A nakoniec Ukrajina, kde sa konflikt začal už v roku 2014, keď Rusko anektovalo Krym a podporilo separatistov v Donbase, v Donetskej a Luhanskej oblasti. V roku 2022 sa situácia ešte vyhrotila, keď Rusko spustilo rozsiahlu inváziu na celé územie Ukrajiny. Vojna spôsobila obrovské materiálne škody, milióny ľudí muselo utiecť a mnoho civilistov prišlo o život. Táto vojna zmenila celý pohľad Európy.
Ukázalo sa, že vojna priamo v Európe je stále reálna hrozba. Konflikty v postsovietskom priestore odhaľujú, že región je stále silne poznačený dedičstvom komunizmu. Silná centralizácia, korupcia, kult silného vodcu a slabé demokratické inštitúcie sú bežné. Hoci mnohé z týchto krajín majú bohaté prírodné zdroje, ich obyvatelia často žijú v chudobe alebo bez nádeje na zmenu.